Oboznamovať vás s portálom pravdepodobne nebude veľmi potrebné do hĺbky, pretože prevažná väčšina z vás s portálom pracuje. Ja si len takú námahu zistím, je niekto, kto Planetu vedomosti vôbec nepozná, kto nepozná portál? Nie. Takže pozostáva z dvoch častí, jedna portál pre učiteľa, naučte viac zelený, a portál pre žiaka, nauč sa viac, kde vyučujúci sprístupňuje žiakovi konkrétne materiály v podobe jednoduchých kódov, ktoré sú jedinečné a ktoré zadáva vlastne on sám. To znamená, odbúralo sa, tí, čo dlhšie pracujete, viete, že v minulosti sa žiaci museli prihlasovať, keď sme boli cez napríklad dátové centrum konkrétnymi heslami, žiaci to zabudali, strácali. Takže teraz ide iba o kód, ktorý učiteľ zadá priamo na vyučovacej hodine a ten je jedinečný v konkrétnej úlohe. Samotný portál naučte viac, bude lepšie, keď si ukážeme priamo. Ja sa musím prihlásiť. Takže na prístup do portálu slúži vaše meno a heslo. Portál je rozdelený na také tri základné časti. Stránka. Najzaujímavejšia, alebo teda pre učiteľa najdôležitejšia časť je hlavná časť toho portálu, to je táto stredová, a potom je to časť tejto bočnej lišty, ktorá slúži na vyhľadávanie materiálu. Stredová časť ponúka, alebo teda samotný portál ponúka veľmi komfortnú prácu pre učiteľa v tom zmysle, že môže využívať nielen vzdelávací obsah Planety vedomosti, ale môže si tam dotvárať a doplňať svoje vlastné materiály, ktoré už má hotové v podobe PowerPointových prezentácií, webových podkazov, Wordových súborov, jednoducho čohokoľvek, čo má vlastne učiteľ pripravené. Ja som potom pripravila jednu takú malú krátku ukážku, že ako by taká vyučovacia hodina ušitá na mieru mohla vyzerať. Samotný vzdelávací obsah Planety vedomosti pozostáva z viac ako 30 000 multimediálnych prvkov a obrazoviek. To je skutočne obrovská multimediálna živá knižnica a preto je veľmi dôležité sa naučiť v nej orientovať pre učiteľa. Najmä pre učiteľ, ktorý začína s ňou pracovať, tak potrebuje si osvojiť nejaký určitý postup, ako si zjednodušiť prácu, ako si zefektívniť, aby som ja nestrávila pri Planete 4 hodiny, keď si pripravujem jednu vyučovaciu hodinu. Vidím, že súhlasne pokývujete hlavou, to znamená, že tieto skúsenosti máte. Ja prejdem všetky 4 možnosti a poviem, ktorá má aké výhody a k čomu sme sa nakoniec po tých skúsenostiach dopracovali. Vám pomôžu zorientovať sa množstve tých videí, simulácií, aktivít, ktoré táto Planeta vedomosti ponúka. Pripravili sme pre vás komplexné prípravy, ktoré vám naozaj uľahčia prácu na vyučovacom procese a nielen prácu, ale spolu prípravu na vyučovací proces. Neznamená to, že teda sme vám pripravili prípravu, vy si ju zoberete, teda je to na vás, či podúčite po takové hodiny, alebo vlastne získate nejaké inšpirácie od svojich kolegov, teda našich autorov. Skôr ako začnem o tejto interaktívnej knihy, teda ako sa v nej orientovať a ako s ňou pracovať, musím povedať, že tieto knihy vznikli
vlastne z vašich požiadaviek, z vašich námetov, pretože sme ju nevytvorili len tak, naša predstava nebola, že teda utvoríme sa takto, aby to bolo pre nás čo najlepšie, ale naozaj sme chodili za vami, stretávali sme sa s vami, radili, ako by teda bolo najlepšie poskladať tú knihu, ako ju zoradiť, aký jej dať obsah, aby teda práve tie metodiky pomohli práve vám v vašej práci, teda aby boli pre vás čo najprehľadnejšie, aby vám sme naozaj tú prácu zľahčili. Fáze. Výklad s využitím animácie les bohat bio, jednotlivé biomy lesy. To je tiež z toho. Planeta vedomosti, áno, PVM 5 bio 18. Tam bola vlastne taká požiadavka od pani, že sa tam nehovorí o tých základných typoch lesa a tak ďalej, ale ono v podstate v tých animáciách už máte aj ten výklad. Takže on keď priamo nie je v tej metodike spomenutý, on prostredníctvom toho videa vlastne vy sa k nemu dostanete, alebo si ho potom môžete aj doplniť. Poďme tu si na položku. Lesný biom je veľmi bohatý na rastlinné a živočišné druhy a má veľa podôb. Vegetácia je však vždy vysokorastúca a preto sa skladá prevažne zo stromov rôzneho veku, je mnohovrstvová. No, a takto si stopnete a vidíte tam vlastne tie podrobne A, B, C, D, E, takže tam máte v každom už ďalšie video, ďalšie problematiky, ktorú môžete vysvetľovať na hodine. Dobre, teraz je fixačná fáza. V rámci fixačnej fázy by to bolo vlastné cvičenie typy lesa v rámci 8 smerov, vyhľadanie jednotlivých pojmov, ktoré sa dozvedia z predchádzajúceho výkladu. Takže nie je využitie toho, ale vytvorenie vlastného. Ten si myslím, že číslo 3 alebo 4. Vlastný vytvorenie sme si povedali, že vlastné. Aha, lebo my tam máme vlastne 8 smerov, takže vy by ste si sama vytvorila. Super. Dobre, a v diagnostickej fáze? A pri tej diagnostickej by sa využila tá tajnička, ktorá tam je, čo už viem o lese.